vás neozdravím, vydať ďalšou rannou vodu, ktorý už točím druhýkrát. Lebo ja som proste taký drblý, že ja to vždycky nevidím. Ale to ti to si zavolá. Tuto hráme futbal, tu je s nami Kupso a nový člen. Prestal sa nám. To mi Angela, Čeplík. Ale nie, to je... A počkajte, ešte. To je Tomáš. A je to s nami Pasťo a práve ideme energeticky. Ja som ťa hovoril. On si taký, že čaute, tu je. Jak sa volám? Tu je Fagman TV. Fuj, do sústra. Ja. A práve ideme do Kauflandu na energetický deň 3, lebo ja zbieram plechoky s Pasťom, ja už mám 4. A ja už mám šky. A ja zbieram mince. To máš koľko? Rišo. Tomáško zbiera henty hovadiny. Ja ich mám 108. Ty máš koľko? Jednu, ale koľko debil. A ja zbieram mince. Aha, koľko už ich mám? No, 20. Počkaj, ukážem ti moje. A takže ja už mám 4 plechovky, 12. A to nie je Takže ideme do Kauflandu našou cestou. Ináč vraj Lucia ti odkusla. Ideme na... Že Lucia je do mňa. Ja viem. A on je to klak, tak čo chce. On je do kucha. Raz to si mu napadem, raz mu 100-krát lepšie. Sexuálne... Kto tu tam pôjde kúpiť? Hej, tu pôjde. Rišo, ty už si dal tie challenge, ne? Nie. Tak to stále nade mnou, on taký No. bereš. Aha, to zahrám. A on sa... Ale pri umývadle. A potom si mi zaujíma, keď jej moje. On taký, že ty to je zaujímavé, aké sú moje. Hej, kto kúpi koník? Ja by som ich kúpil. Poršátko. A to nebolo, to bolo BMWčko, no tak prečo ne? Už máme skoro pri Kauflande, takže... Ja si poviem, že ochutnám. Hej, spravíme tam bordel. Ja tam hodíme hračky. Bude drba. Asi bude drba. Takže toto nebude energetický deň, ale jebnutý deň. Hej, Rišo. Avšak bude. Ale budeš mať. Však nás vyhodia, ani si nekúpil. Oh shit. Gonda, to je prečo. No ja vás serem. Zle to kameruje, takže ja s vami lúčim a ideme na hračky do Kauflandu, ideme robiť bordel. A čau vás. Takže ideme cez poslať pod názvom Čučáreň. Čučáreň. Takže už sme pri Kauflande. Ešte vidieť logo. Takže policajti. Áno, ideme aj potom aj na hračky. Najprv idem na ochutnávky, takže zatiaľ čabás. No. Daj mi ho... Tam však čo? Tam ide ťažšie na túto. Dobre. Ňam. Aké dobre. Chceš napiť? I love you. Tebe nedám napiť, teba nemám. Ale bada, a mne dáš trošku, iba takúto bude. Tebe dám, koľko to? Tebe dám napiť, proste, ja tebe dám napiť. Ale nie, že mi to celé vychádza, lebo ťa zabijem. Hej, kupuješ to, lebo ja som maloletý. Ja som malý. Áno, Tomáš má už 13. Takže už mám túto plechovku, potom mám Hell, potom mám takúto Crazy Wolf. Hell je púšť, aj to je V12. To je aj vehen takú maličkovú V12. A ešte Hell. To bolo sranda, keby sme... Čo presne? Takže máme tu takú dva Monster Reaper. Ešte vidieť. To máme dokopy. Viete, kašlem. Ale čo? Hoj, ideme. Dorek. Úsmev do kamery. Takže náš Kupso už vlastne. Takže už sme tu. Ideme sa odviesť? Dobre. Vyčiel sa. Mám košíku Kaufland, vole. To je všetko pre ten vlog, ja sa s vami lúčim a čabás. Ty čo, ja som ani nevypil jeden. Pojďme se Čo dobré.
Prečo ja by som sa tvářil?